Yes? All right. Let's go. Pre mňa tanec znamená život. Tak, že ma veľmi veľa naučil. Okrem toho, ako sa stať profesionálnym človekom v rámci tanca, ma naučil ten tanec celkovo výraz ako človek, ako osoba, ako bytosť. A ja mám takýto osobný vzťah k tancu. Môžem 100% povedať, že je to súčasť mňa. A jak barmanka, idem tam. Tak ešte raz ja sa vám predstavím, ja sa volám Aaron Mitu. A tento vlastne dnešný workshop sme zorganizovali ako Team Rhythm Dance. Veríme, že sa vám to bude páčiť a že sa to bude diať. Ja som nebola vedená k tomu, aby som bola učiteľka alebo vôbec tanečnička. Ja som takto vôbec nebola vedená. Ono to začalo tak, že ja som mala rada hudbu. Mala som rada videoklipy, som pozerávala, nahrávala si a tak ďalej. Parties, hej, a tam som sa hýbala, ľudia ma videli, sa im páčilo, ako sa hýbem, ako tancujem. A tak pomaličky, postupne som sa dostala do toho tanečného sveta. Až mi vlastne ostal ako moja profesia. Akcent je na pravé rameno. A bum, bum, hej, ale perujem do toho. Bum, bum, yes, 5, 6, tanec 7, vznikol tak, ako 8. Človek, keď vznikol. Že to vždy to bolo späté s človekom. Časom sa to začalo v podstate vyvíjať a dostalo to nejakú formu. Preto vlastne ľudia študujú tanec. Preto sa tanec delí na zábavný, edukatívny a všelijaké formy sú. Tak myslím si, že toto je vlastne tanec a už ako ho ďalej človek šíri, to už je na ňom, pretože si môže vybrať tú formu. Za tie všetky roky môjho života v tanci, čo som dosiahla, je Rhythm Dance. V projekte Rhythm Dance môžeš nájsť dospelú Mitu, dospelú Aaron Mitu, a to je, že som CEO toho projektu. Ten projekt ponúka tanečnú školu School of Dancehall, ktorá je čisto o tanečnej škole, ktorá sa zaoberá dancehallom. V Ružinove robím všetko. Žijem, bývam, chodím jesť, chodím tancovať, učiť, organizujem, všetko robím v Ružinove. Toto je Ružinov. Smerom tam. Tam je Ružinov. Tam je Ružinov. Tam je Ružinov. Sexy body girl, make it boom, shake up the place, make it boom. Ten prvý moment, keď idem vlastne učiť tu na Slovensku, ako ja osoba vyzerajúca tak, ako vyzerám. Úprimne, tieto problémy, chvála Bohu, už mám za sebou, pretože ja som tu vyrastala na Slovensku. Ja som tu chodila na základnú školu, na strednú školu a ja som proste naozaj to
to veľmi dôležité obdobie pre človeka vôbec zažila tu na Slovensku. Čo znamená pre mňa, že ja poznám tých slovenských ľudí, či sú to deti, či sú to... To je jedno, ja ich poznám z mojej strany, myslím. Ale dlho bolo pre mňa proste také, že a prečo na mňa pozerajú a prečo som pre nich taká divná pre niektorých a prečo... Celý čas som sa to pýtala. Keď je naše poslanie proste, že chceme naozaj sa starať o tých druhých, proste oni nás potom takto budú vnímať. Lebo oni tú energiu spracovávajú a tá energia, keď je raz pozitívna a pripravená na to, tak to bude aj fungovať. Takže máme sa úplne super spolu. Super, máš? Išiel si, hej? Dobre, no a teraz niekto bude toto robiť, čo ja som tu robila. Pak to bude hypovať. Nie, srandujem, stačí pustiť hudbu. Bože? Tak to už je aký pocit na vlastnom aute toto robiť. Cítite sa tu ako v práci. To je proste kancelária. Najnovšie to už je aj reštika, tu sa je. Okay, we are on the way. I have everything what I need, but my question is, do you have a makeup artist? Okay, no problem. I'll call you, all right? Okay, yes. Ja radšej dopredu rátam s tým, že radšej som zo svojej strany najviac pripravená, takže beriem si aj takto svoje veci, vieš. A... Takže radšej sa aj naličím, keď tak. It's okay, we are downstairs, just come downstairs, please. Okay, thank you. Redgate. Asi tam je Redgate. None of them boy can, no bad mind. Tell them I'm my friend, but they my enemy. Tell them I'm my friend, they my friend enemy. Tell them I'm my friend, but they my enemy. Hey, none of them could have been a friend of me. Tell them I'm my friend, but they my enemy. Tell them I'm my friend, they my friend enemy. Tell them I'm my friend, but they my enemy. Because none of them could have been a friend of me. Yeah. What? Thank you. Good luck, okay? So you going now? I have to. Nah. I know. This is my life. Pre mňa domov predstavuje miesto, kde sa cítim dobre. To znamená, nie je to nejaká niečo fyzické, ale je to skôr pocitové. Pretože vďaka tancu cestujem veľa. Po svete môžem povedať už. A ten dobrý pocit si viem vyvolať aj sama. A nemusím byť naviazaná na nejakú konkrétnu budovu alebo na konkrétne miesto. Thank you.
To sú moji bratia a sestry, aby ste chápali. To je môj druhý domov, už hudba. Hladná si? Mhm, už to jem, už to konzumujem. Ňam, toto najradšej. Ňam. Ja si tam asi všetko dvakrát. Can you believe I'm looking my key everywhere? Can you imagine and this is on the door? What's Hi. Up? Are you good? Yes. Yes, good. You're welcome. Vždy, keď sem prídem, tak mám taký pocit domova. Taký naozaj, že dobrý pocit, vieš, ale a nemám, že napríklad také, že nostalgia, vieš, že, alebo nejaký smútok, že jo, už toto nemám, alebo nie, viem, že keď prídem sem, tuto mám a teším sa z toho, vieš, a potom idem naspäť na Slovensko. Toto je podľa mňa počálka. Vieš, že malá šálka na toto, Debena sa to volá. V tomto sa pripravuje káva. Originál káva sa pripravuje. V Etiópii sa robí coffee session, že to je vlastne ako keby ceremónia celá. Od zelenej kávy, od, vieš, že premyť ju, oprážiť ju, rozomlieš a potom vlastne do toho dávaš horúcu vodu a do tej horúcej vody vlastne dávaš už namletú kávu a na uhli sa pripravuje tá káva a vlastne kým nezačne vrieť a musíš dať pozor, pretože keď to začne vrieť, tak ono to začne peniť, vieš, takže musíš ty dávať pozor a čakaj kým, op, rýchlo, to musíš dať preč od toho ohňa, aby sa vrátila pena naspäť. Na Slovensku sme sa učili, keď som bola na základnej škole, v 6. ročníku presne, že prvý človek pochádza z Etiópie. Originál, že ako človek dnešný. No Etiópia patrí medzi najstaršie krajiny na Slovensku, vo svete. Napríklad Haile Selassie, o tom viem trošku viac, je kráľ, vďaka ktorému vlastne Etiópia vyhrala nad Talianskom v druhej svetovej vojne. A vlastne preto ostala Etiópia ako nekolonizovaná krajina v Afrike. Tuším, je to jediná, alebo ďalšia jedna krajina je ešte okrem ostatných. Etiópia, čo sa týka kultúry, najviac známe je, sú tance, podľa mňa. Tance, také eskista sa to volá. Veľa s ramenami robíš a s hrudníkom. Už to ide. Thank you. Hlavne treba mať čisté ruky, keď toto chceme konzumovať. Väčšinou sa to je spolu. Má to spájať ľudí. Toto je injera. To je to, čo sa používa miesto chleba v Etiópii. Takto si to zabalíš. Takto, hej. Nech to vyzerá esteticky a potom... Vyskúšaj meso a pozor, neviem, či máš rada štíplavé, tak ideš do toho. A môžeš to nazvať chili, kľudne. Volá sa to, že mitmita. Len takto maličko, len tak na chuť. Hneď zistíš prečo. Snažím sa v ľuďoch nájsť to dobré, to pozitívne, čo majú, aj keď vidím na nich napríklad, že nejako divne sa správajú, alebo možno sú nejako negatívne naladení, alebo nejako takto vystupujú, takže je mi to proti srsti. Aj napriek tomu sa snažím proste vidieť to dobro v nich a počkať si na tú chvíľu, kedy proste to prejde a je dobre. Takže
nechcem veľmi rozpitvávať, čo je zle s ľuďmi. Kedy sa ja cítim v harmonii? Vtedy, keď môžem robiť to, čo robím, tak, aby som bola spokojná, hlavne ja. A zároveň mám čas navštevovať svoju rodinu a svojich blízkych. Vtedy nastane u mňa harmónia, nie len keď som v jednom super a na druhé nemám absolútne čas. To pre mňa znamená nie harmónia, odišla harmónia proste. A láska, čo pre mňa znamená, je Boh. To je pre mňa láska. To znamená, všetko dobre, čo robíme, je pre mňa láska. Čo sa snažíme pomáhať si, vytvárať dobre, slovo dobre, pre mňa znamená láska.